Pán s vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Matúša. Sláva tebe, Pane. Ježiš povedal svojim učeníkom: Nemyslíte si, že som prišiel zrušiť zákon alebo prorokov. Neprišiel som ich zrušiť, ale naplniť. Veru, hovorím vám, kým sa nepominie nebo a zem, nepominie sa ani jediné písmeno, ani jediná čiarka zo zákona, kým sa všetko nesplní. Kto by teda zrušil jediné z týchto prikázaní, čo je najmenšie, a tak by učil ľudí, bude v nebeskom kráľovstve najmenší. Ale kto ich zachová, a tak bude aj učiť, ten bude v nebeskom kráľovstve veľký. Preto vám hovorím, ak vaša spravodlivosť nebude väčšia ako spravodlivosť zákonníkov a farizejov, nevojdete do nebeského kráľovstva. Počuli ste, že otcom bolo povedané, nezabiješ. Kto by teda zabil, pôjde pred súd. No ja vám hovorím, pred súd pôjde každý, kto sa na svojho brata hnevá. Kto svojmu bratovi povie hlupák, pôjde pred veľradu. A kto mu povie, ty bohapustý blázon, pôjde do pekelného ohňa. Keď teda prinášaš dar na oltár a tam si spomenieš, že tvoj brat má niečo proti tebe, nechaj svoj dar tam pred oltárom a choď sa najprv zmieriť so svojim bratom. Až potom príď a obetuj svoj dar. Pokonaj sa včas so svojim protivníkom, kým si s ním na ceste, aby ťa protivník nevydal sudcovi a sudca strážnikovi a aby ťa neuvrhli do väzenia. Veru, hovorím vám, hovorím ti, nevidíš odtiaľ, kým nezaplatíš do ostatného haliera. Počuli ste, že bolo povedané, nesudzoložíš. No ja vám hovorím, každý, kto na ženu hľadí žiadostivo, už s ňou sudzoložil vo svojom srdci. Ak ťa zvádza na hriech tvoje pravé oko, vylúb ho a odhoď od seba, lebo je pre teba lepšie, ak zahynie jeden z tvojich údov, ako keby sa malo celé tvoje telo dostať do pekla. A ak ťa zvádza na hriech tvoja pravá ruka, otni ju a odhoď od seba, lebo je pre teba lepšie, ak zahynie jeden z tvojich údov, ako keby malo ísť celé tvoje telo do pekla. Ďalej bolo povedané, kto prepustí svoju manželku, nech jej dá priepustný list. No ja vám hovorím, každý, kto prepustí svoju manželku, okrem prípadu smilstva, vystavuje ju cudzoložstvu. A kto si vezme prepustenú ženu, cudzoloží. A zasa ste počuli, že otcom bolo povedané, nebudeš krivo prisahať, ale splníš, čo si pánovi prisahal. No ja vám hovorím, vôbec neprisahajte ani na nebo, lebo ono je Božím trónom, ani na zem, lebo ona je podnožkou jeho nôh, ani na Jeruzalem, pretože je mestom veľkého kráľa. Ani na svoju hlavu neprisahaj, lebo ani jediný vlas nemôžeš urobiť bielým alebo čiernym. Ale vaša reč nech je áno, áno, nie, nie. Čo je navyše, pochádza od zlého. Počuli sme slovo Pánovo. Tebe, Kriste. To by som si vlastne už mohol aj sadnúť rovno a povedať len amen. Tak nie? Bol to dlhé evanjelium. Ale ako sme vraveli v tom žalme, kde sme nad sebou samými akoby hovorili nejaké požehnanie, tak sme vraveli blažení, čiže šťastní, požehnaní sú tí, ktorí kráčajú podľa zákona Pánovho. Čiže
Dôležité je byť v tej dynamike toho pohybu takého, že kráčame vo svetle. Kráčame podľa, keď si dáte miesto zákona slovo, tak možno vám to bude viacej sympatickejšie, podľa slova Pánovho. Lebo jeho slovo je aj zákon. To znamená, že niečo, čo trvá. My môžeme len objavovať veci. Aj v prírode. Naozaj, tá pravá spiritualita je to, že inžinier pozerá na vtáka a teraz vidí, že akým spôsobom pristáva, alebo ako zlietá a teraz zrazu vidí, aké tie pierka to tam šuchorí a vystiera, ako to tam dáva a zrazu podľa toho vymyslí lietadlo. Alebo niekto ho sleduje, ako funguje ľudské oko a zrazu spraví kameru. Ale mnohé iné veci, ktoré vlastne my len odkúkávame z toho, čo je okolo nás, čo funguje, čo existuje z tých zákonov, ktoré sú dané. A práve o to sa jedná. Akoby kontemplovať aj to Božie dielo a v ňom toho mudrého, ktorý toto všetko do toho vložil. A preto nám aj prvé čítanie z knihy Sirachovho syna hovorí: veľká je Pánova múdrosť. Pán je všemohúci a vidí všetko. Jeho oči hľadia na tých, čo sa ho boja. On pozná každý čin. Ak chceš, môžeš plniť prikázania. Ale ja stojí pre tebou život i smrť. A každý dostane to, čo si vyvolí. A že naozaj na tie našich rozhodnutiach veľmi závisí. Od našich rozhodnutí závisí, kto z nás bude. Čiže keď niekto klame stále, tak sa z neho stáva čo? No klamár. Keď niekto kradne, tak sa stáva z neho zlodej. Keď niekto niekoho zabije, tak sa z neho stáva vrah. Keď niekto cudzoloží alebo smilní, sa stáva z neho smilník. A takto by sme mohli pokračovať. Alebo keď niekto robí dobre, tak sa z neho stáva nejaký dobrý. A keď niekto koná Božie skutky, teda robí sväté veci, tak sa aj stáva svätým. A jedná sa dokonca ešte o niečo viac. Jedná sa o to, aby sme konali čnostne. Lebo to čnostné konanie urobí dobrým aj ten samotný skutok a robí aj nás dobrými. Čiže my sa naozaj stávame tým, čo robíme. Sme akoby určitým spôsobom otcami nás samých. Alebo matkami nás samých. Práve tými rozhodnutiami. Príroda sa nemení. Natúra ako prirodzenosť naša, tá sa len prijíma. Tá je v nás a tá rastie. Ľudia vo svete by chceli zmeniť prirodzenosť. Neprijíma svoje telo, tak by ho chcel zmeniť. By chcel vyzerať inač. Tak sa preoperuje. Urobí seba niečo iné. Ale prirodzenosť sa môže len prijať alebo odmietnúť, ale nejakým spôsobom to sme my. A potom, na čom sa pracuje, na čom treba pracovať, tie naše rozhodnutia, čo robia, to je naša osoba. To je to skryté v nás. Ján Pavol II. Vravel, že človek je tajomstvo, jeho telo je tajomstvo. Lebo ukrýva to tajomstvo osoby. Že telo je dokonca sviatosťou osoby. To znamená, nejakým viditeľným spôsobom vidíme, že aký ten človek je podľa toho, čo koná vo svojom tele. Podľa skutku ho poznáš, podľa ovocia. No tak apoštol Pavol nám hovorí tiež o tej Božej múdrosti a hovorí nám o tom, že ako môžeme my poznávať to Božie srdce. To je už taký ďalší level. Čiže už nielen stvorené veci a jeho zákony, jeho slovo, ale jeho srdce. Poznávať naozaj to, čo je v Bohu. A ako to môžeme poznávať, čo je v Bohu? No len prostredníctvom jeho ducha. Že on pre tých, ktorí majú s ním vzťah, tak im dáva svojho ducha, im dáva svoj život. A my prostredníctvom Božieho ducha môžeme poznávať, čo je v Božom srdci. Ako Boh pozerá na veci, ako pozerá na nás, ako pozerá na celý ten zostvorený svet. A to môžeme objavovať.
A pán Ježiš v Evanjeliu nám ukazuje, ako on sám hovorí. Celý Mojžišov zákon bol ako taká pedagógia, ako keď učí nejaký učiteľ v škole, tak učí nejakým spôsobom postupne akože svojich žiakov. Tak akoby ich tak postupne oddeluje možno od tých okolitých národov. To desatoro, to je vlastne akoby také učenie detí, že ako majú žiť, ako sa majú správať. Ale aj vychádza to práve aj z toho vnútorného zákona, čo do nás Boh vložil. Ale pán nám ukazuje ešte ďalej. On ide ešte hlbšie. On ide k samotnej podstate. A ukazuje na to, kde to všetko začína. A začína to určitým spôsobom tu a tu. Čiže v hlave a v srdci. Dôležité je preto, ako myslíme. Aj to, čo prežívame. Čiže naše srdce je dôležité. A práve preto pán hovorí, počuli ste, že bolo povedané, nezabiješ, ale ja vám hovorím. Počuli ste, že bolo povedané, nesudzoložíš, ale ja vám hovorím. Čiže vidíme, že on vystupuje tu ako ten, ktorý je zákonodarca, ako ten, jeho slovo má moc, jeho slovo uzdravuje. A my počúvame ako také pozbudenie, že modlitbu Ježíša Krista v Matúšovom evanjeliu, že zveľbujem ťa, Oče, Pán neba i zeme, že si zjavil maličkým tajomstvo Božieho kráľovstva. Že nám Boh chce ukázať naozaj odkryť tie Božie hlbiny, odkryť to Božie srdce. Ukázať nám, ako Boh sám myslí. Že naozaj to je dôležité, že už ten začiatok, ako začína myslieť vo svojej mysli. Preto ho vraví, že otni ruku, vylúb oko. No, nemyslí tým, že máme sa zohyzniť, no tak to by bolo koniec. Možno moslimovia potom, keď niekto, nejaký chlapec ukradol niečo, alebo niekto ukradol, tak oťali mu ruku. Ale to není, to by sme boli sami dokaličení na celej zemi, to asi nikto by nebol normálny. Všetci by sme mali, niečo by nám chýbalo, asi aj oko, aj možno aj oči, aj uši, aj všetko by nám chýbalo, to by bola katastrofa. Ale ukazuje to na to, že je dôležité ten začiatok, keď niečo len začne ako pokušenie. Že dôležité už ako na tom začiatku, či s tým koketujeme s tou myšlienkou, alebo to dáme preč. Že podľa čoho my vlastne uvažujeme. Ak je tým kritériom ten náš vzťah s Bohom, vlastne dobrý vzťah, tak podľa toho budeme si vyberať. A podľa toho sa budeme rozhodovať, že toto ja chcem a to zase nechcem, sa mi protiví. To je úplne, to by mi narušilo to, čo je také moje exkluzívne, môj vzťah s ním, moje priateľstvo s ním. A naozaj Boh si vyberá maličky. Dneska máme aj 50. asi prvý svetový deň chorých a vlastne pani Márie Lurdskej, kedy pozeráme na malé dievčatko, tiež Bernadetku Subiru, dievča, ktoré malo možno 3 alebo koľko základnej školy, tie 3 triedy, vedela teda čítať, písať a vedela nejaké ďalšie veci, ale veľmi maličko, aj v náboženstve bola slabá. A zrazu jej sa v nejakej jaskyni, dokonca bolo to také miesto, kde sa niekde aj vyhadzoval aj odpad. A zrazu videla krásnu ženu. A keď jej kamarátky sa pýta, čo si to videla, alebo videli, že sa proste akoby úplne sa celkom skamenila a pozerala sa na nejaké miesto. A keď im to povedala, že ale nikomu to nepovedzte, no tak tie jej povedali, že ty tam nechoď už viacej, ale oni to všetko vyklábosili. Všetko to vytárali ostatným. No a vo Francúzsku, kde bolo veľa ateisticky ladených, zvlášť tých mocných, a všetko bolo nasmerované proti cirkvi a proti Bohu, tak zrazu začína tam nejaká taká mini revolúcia cez malá dievčatko, kde ľudia zvedaví, že čo to ona videla, a hneď to dávali, že to teda Panna Mária, keď krásna žena. A tak začali za ňou chodiť tam. A bolo to také z začiatku, že pozera na to úplne mnohí neveriacky, lebo ona zablatila sa tam.
Pana Maria povedala, že tu sa napí, umí sa v tejto vode. Ona sa išla umyť do rieky. Nie do rieky, tu. A tam nič nebolo. Tak začala hrabať. Naozaj tam nejaký prameň bol, ale to tak nejak len začalo. A tak si mysleli, že to asi to dievčatko není v poriadku. A potom sa tam zrazu nejaký slepý, ktorý mal problémy so zrakom, keď si v tom umiel oči, tak zrazu on začal vidieť. A keď sa nechal vyšetriť lekárovi, on hovorí, to je nemožné, veď vy to tam nemáte, zraničku. A mnohé iné a ďalšie veci, ktoré začali byť až také, že naozaj celé pomaličky Francúzsko začalo prichádzať tam. A malé dievčatko, ktoré vôbec nevedel, čo to je, nejaké nepoškvrné počatie, tak po vyhlásení dogmy nepoškvrného počatia Panny Márie, čo slavíme 8. decembra, tak zrazu toto dievčatko v tom jazyku, ešte v tom francúzskom náreči, povedal také slovo, ktoré samo jej pomaly jazyk zahrčkával. A jasne, že kňazi videli, že teda niečo sa deje. A nikto aj tak neveril. A potom po mnohom čase, ktorý prešiel, a po mnohých veciach, ktoré sa začali diať, tak toto dievča, ako je to možné, že toto dievča tak verilo všetkému slova, to tak zachovávalo tie slova vo svojom srdci. Malá dievča zachovalo slova vo svojom srdci Panny Márie, že potom naozaj sa to stalo putnickým miestom, teda keď aj cirkev to schválila a tak, a vlastne zistia, že naozaj to je autentické po skúmaní tejto nadlho celej komisie, ktoré sa vlastne ustanovia na to. Je to taký proces, veľmi dlhý proces. A cirkev sa vyjadrila, áno, je to pravé. Pana Maria sem skutočne prišla, povedala toto a toto a je to autentické. Ale vy tomu nemusíte veriť. To sa volá, že negatívna definícia. Že nezaväzuje nás to vo svedomí veriť, ako napríklad zaväzuje dogma. To znamená, neotrasiteľná pravda je dogma. Že to je tak. A keď niekto by pochyboval tej pravde, tak vlastne sa stáva heretikom. To znamená odpadlíkom. Čiže, a vidíte, toto dievčatko, ktoré neskôr vstúpilo teda do kláštora, a ešte teraz ju môžete nájsť v tom kláštore, kde teda aj pôsobila, kde žila, tak keď zomrela, tak ona sa nerozpadla. Takže potom, ako ju pochovali, vytiahli stadia a zistili, že je tak, ako keby zaspala. Ako by teraz. A už je to nejakých tých vyše 100 rokov odtedy. Ale čo je pre nás podstatné, možno keď to spájam s týmto, keďže dneska je to teda takáto sobota, je to, že ona to slovo zachovávala vo svojom srdci. Verila mu, žila podľa neho, uskutočňovala to, čo je Panna Mária povedala. To, čo viedlo naozaj k tomu, aby modlitbe, k pokániu, k počúvaniu Božieho slova a toho príjmania do svojho života. A to Božie slovo, vidíte, má moc doslova nás nielen uzdraviť, ale uzdravovalo to ďalších a ďalších ľudí, ktorí tam prichádzali. A my, keď chceme v dnešnej dobe naozaj žiť zdravo, tak potrebujeme tento príklad. Byť tí maličky, ktorí sa nespoliehajú na svoje slova, na svoju múdrosť, ale na Božiu múdrosť. Ktorí skúmajú to, čo Boh hovorí. Ktorí sa potom nenechajú pomýliť všetkými tými prúdmi, ktoré sú vo svete. Ale podľa toho kritéria Božieho slova, ako by to sa skúmajú. A čo je dobré, potom toho sa držia. Tak skúsme my si prosiť o toto. Aby sme mali Božieho ducha, ktorým budeme skúmať tie Božie hlbiny a spoznávať to, že ani oko nevidelo, ani ucho nepočulo, ani do ľudského srdca nevstúpilo, čo Boh pripravil tým, ktorí ho milujú. Amen.